8. marec sa nesie v znamení žien. Medzi hlavné ciele tohto sviatku patrilo na začiatku 20. storočia vybojovanie volebného práva žien. V súčasnosti sa oslavuje ženskosť, emancipácia, vyzdvihuje sa solidarita žien v oblasti rovnakých šancí, spravodlivosti, mieru a rozvoja. Oslavy MDŽ prebiehali aj v areáli Holíckeho zámku v kultúrno-osvetovom centre. Ženám sa prihovoril aj primátor mesta Zdenko Čambal. I dovolte, aby som nielen v svojom mene, ale všetkých holických mužov, všetkých záhoráckých mužov vám zaželal k tomu vašemu sviatku len to najlepšie. A sami dobre viete, že zvyknem hovoriť, že človek je tvor párový a ku každému mužovi z pravidla patrí žena, či už jeho manželka, alebo priateľka, či partnerka. Chcem povedať, že všetky tie ženy, ktoré okolo mňa vždy boli, či už je to moja mama, moja manželka, teraz nevesta, vnúčko, alebo moje učiteľky, ktoré sa tiež na mne podpísali, ťažko povedať, či pozitívne alebo negatívne, mám veľmi rád. A som presvedčený, že tú lásku, ten pocit tej spolupatričnosti by sme mali prejavovať nielen toho 8. marca, ale po celý rok. Takže ešte raz vítajte na Holíckom zámku a teším sa s vami na príjemné odpoludnie. A toto býva vždy priestor, kedy moje manželke oficiálne takto verejne odovzdám kyticu. A vždy 8. marca som odovzdal kyticu aj svojej mamke, lebo zajtra by mala narodeniny. Dnes odovzdám tú pomyslnú mamkinu kyticu jednej osobe, ktorá je tu tiež medzi nami, tiež sa narodila 9. marca ako moja mama a je neoddeliteľnou súčasťou našej mestskej komunity. O príjemný zážitok sa postaral mladý, talentovaný gitarový virtuóz Dávid Bílek. Aby som nezabudol, tak ďakujem za pozvanie a vám ženám prajem len to najlepšie, nech ste stále také krásne a veľa Božieho požehnania vám prajem.
Ženy. Sú to mamičky, babičky, manželky a partnerky. Mali by sme ich odmeniť za ich obetavosť, starostlivosť a lásku, ktorú nám dávajú.